Členovia Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov v Holíči sa v nedeľu 14. októbra zišli v klube seniorov pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. S pestrením tohto slávnostného popoludnia boli na začiatku programu umelecké prednesy tematických básní Jána Raka a Ivana Eduarda Hnáta v rámci projektu Knižnica pre všetkých. Blízkosť mami. Je nedeľa a cítim blízkosť mami. V rádiu pozorne omšu počúva. Kráčame stále spolu cez úval hlbokých citov. Zrazu sme tu sami. Len dobré slová boli medzi nami. Starnem, pomaly klesám do úvah. Je nedeľa a cítim blízkosť mami. V rádiu pozorne omšu počúva. Z obavy, že snad rieky popášem, opíšem kruh preč väčší. Na toho nechám kolísať lonom, čo rúže plodí, a dovolím si dopísať, že je dobre sa mu vodí. Niekto jak kolien pár sa núka, obratne čelia svetu. Vádni sťa v jeseň lúka, zabudám ďalšiu vetu. Vraciam sa teda k perám, že pozbudia ma barí. Pomaly sily zbieram v rumene sladkých tvári. Pri príležitosti nedávnej oslavy 25. výročia založenia Jednoty dôchodcov Slovenska v Holíči sa tohto podujatia zúčastnila aj krajská predsedníčka organizácie Margita Fabiánová, ktorá odovzdala vyznamenanie zakladajúcej členke Viere Kvaltínovej. Ďalšie členky Margita Sovičová, Štefánia Kečkešová a Štefánia Palkovičová dostali ocenenie za dlhoročnú prácu v organizácii a prospech staršej generácie. Primátor mesta a mestská knižnica zároveň odovzdali všetkým prítomným na pamiatku aj knižné dary. Celým programom hudobne sprevádzali záhorácky heligonkári a seniorské spevácke súbory Luna a Echo.